Ahoj, ja som Voler a vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát si zalietame so strojom s názvom FV190 A-1 alebo Focke-Wulf. Čo sa týka tohto lietadla, ja vám o tom moc hovoriť nepoviem. Proste bolo to veľmi obratné lietadlo, veľmi rýchle lietadlo, veľmi dobre vyzbrojené lietadlo, fakt moderné na svoju dobu. Bolo to do výšok určené, to proste excelovalo v tých výškach, len v tejto hre to tak žiaľ není. Ale tento model, konkrétne A1, dlho som s ním nelietal a aj som s ním odmietal lietať, a nakoniec ma chalani prehovorili, že ho vyskúmam, tak som ho vyskúmal ešte dávnejšie a môžem povedať, že môže byť. Sadlo mi to, pozrieme sa s modifikáciami, sadlo mi to takým štýlom, že tie 792 sú tam 4, čo už celkom kúše, keď vám dojdú kanóny, a tie sú tam 2. Ale úplne bohate stačí. Dosahuje to celkom dobrých výsledkov, ale ešte tu nemám povyskúmané, vidíte tieto 3 veci, ktoré majú fakt, aspoň tieto dve majú významný vplyv na letové vlastnosti. No, nevadí. Uvidíme, ako nám to pôjde. Tak to si to prepnem. Mám tam zapatý 15% booster na skúsenosti, takže uvidíme, či to pokazím alebo nie. No, tak sme v hre. Zapneme si ten motorik a ideme do štartu. Dáme plyn na maximum. Veľmi krásny kokpit. Čo tu máme za mapu? Porúži, Ruhrgebiet. Ne, pristávací, čo som. Máme vzlet. Kde tu ukazuje, jak mám podvozok. Tu. Ein aus, ok. Dám sa trošku na kraj. A je to na A1 ďalší. Robí voloviny, zbytočne. Dám si cirka, neviem, sa mi celkom platilo skoro u každého lietadla, že keď stúpam, tak nesmiem ísť pod hranicu 300 km za hodinu. Takže myslím, že je to 15% stúpanie plus minus 2 stupne. U určitých lietadiel to tak vychádza, že tých 300 si udrží. Potom aj lepšie to vychádza s tým, máte zároveň výšku, veľmi rýchlo naberáte, dokonca rýchlejšie, než keby to zaberete ešte strčie nahor. A máte pre istotu aj väčšiu rýchlosť, takže sú to plusy. Takže ja sa skúsim vyšplhať do pár tých kilometrov a hlasím sa pri prvom kontakte. No, prvý kontakt bol tam dole. Destroyer, presne ten. A máme tu Thunderbolt. Je nízko, čo neviem prečo. Hellcat P38, takže pôjdeme asi pomôcť. Áno, skúsim im pomôcť. Aj keď je tam ešte Spitfire. A naši sú hore, takže skúsim. Skúsim pomôcť, čo to len dá. Ten Hellcat ho nepustí. Či toto lietadlo tuhne, zistíme, ale zdá sa, že až tak ne. Tuhne a veľmi moc, ale dal som to. Len tak, ale dal som to. Krista, jak mi bije srdce. Tom som išiel cez koruny stromov.
A je, Hellcat ďalší. Problém. Som nízko. A ďalší Hellcat. Á, dopadlo. Dobre, ten index zemi. Už je cirka na mojej úrovni. Ale nekrič. Idem. No, nelet odo mňa. Toto je tá logika, kričí o pomoc, ale letí od vás. A vy ho potom môžete dobiehať z... Dobre, mám výšku. Zlý uhol. Veľmi zlý uhol. Čo už. No. Pokus číslo 2. Bol som trošku zbrklý. Vtedy, ale tak to som ja. To mi nikto neodhovorí, že... Nechod tam, vytočne začneš výšku, premyslí si to. To proste ja. No. Tylo to nemá bojové klapky. To nemá. Nemá. Zaujímavé. Uvidíme. No, znova. Sme asi v 3 kilometroch. A hrám sa na záchrancu našich bombardérov. Je tu Apache. Alebo falošný Mustang. Tak ja tomu hovorím. Fejkový Mustang. A Air Cobra. Uvidíme. Uvidíme. Poďte tu so mňu ďalší. Že to by šlo. Rýchlosť mám už solidnú. Sú tam dva. Nejsú tam dva. Apache to schytal. Takže už len tá Air Cobra. Air Cobra, pôjde to dole. Robí to zlobu. To aby Henkelom niečo niekto sundal. Šlo. Treba sa trošku aj dorozumievať týmto chatom. Len leď k nám, ty lolo. Zostrelil ho, takže už by mohol letieť k nám. Spitfire. OK. Ja som toho šmejda videl. Ale kde? Tu mraky to je. Spadni! Ty skoro ma vlastne trafil.
prdeli. Absolútne neúčinné kanóny. Spadni, prejem si to. Díky. Boli nervy. No s tými gulometmi už je to také... Ako by si to nazval? Také onaké. Taký spyťák. Tak poď asi na mňa, že? Jup. Ešte, že mám dobrých tímových kolegov. To je tak tebou, nie? Ale ma pustil. O. To by šlo. Tento tým. To by šlo. Ja si idem asi prebiť tie kanóny. Aj keď... Tie prepadovky, neviem prečo som si ich sem dal, je to také... onaké, nemám ich rád. Ja to skúsim sa tam tými. Môžete vidieť krásnu bázi, formáciu, jeden, druhý. Vyslovene mi niektoré pomáhali, aby som sa otočil, ja som tam videl. Takže ďakujem vám. Tento konkrétne. Jako fakt fajn tým. To sa málo kedy vidí. No. Stali 4. Maja sú tu. 3. Ono vlastne, ja použijem tie klapky pristávacie a ono to dosť dobre otočí. Aj keď spomalia. A nie sú špatné tie prepadovky. Ale vlastne po mne strieľa. Aj tak som ho dostal. Thunderbolt. Je na zemi. Ne. Opa, kolize. Bola tam kolize, jasná kolize. Nebo koroze. Stane sa kolize. Všetko. No to som všetko spravil pre naše víťazstvo, takže musia mi dať ten na môj náhrobný kameň, že umrel ako hrdina, lebo debil havaroval do cudzieho lietadla. Stáva sa. No, toto by bolo asi tak z dnešnej bláznivej hry všetko, znova som získal nejakú odmenu. A na ďalší krát by som chcel vyskúšať už konečne tie plánované tanky, len neviem jak to bude s FPS-kami.
ale rozmýšľam, že si dám niečo sovietské, presne, Moskva. Takže uvidíme sa opäť v ďalšom videu. Zatiaľ čau.